potom to bola pištol a v lani historický vojenský plášť. A tento rok prišiel rad na historický Jánošikov vojenský kabát. Keď sme hľadali v archívoch, ako tento kabát umocniť faktami, pomohol nám výskum Pala Bielika. Ktorý, keď robil film o Jánošikovi spred 64 rokov, tak nám zanechal závery svojho výskumu. A priatelia, v tých záveroch sa uvádza, Jánošik sa nechal 6. augusta 1706 zverbovať do cisárskej armády. Je pravdou, že nakrátko si odskočil povstalcom, ale potom sa opäť vrátil po zajatí do cisárskej armády. Stal sa z neho Labanc. A čo je zaujímavé je to, že keď sa nechal navrbovať ako 18-ročný junák do cisárskej armády, máme jeho miery, na základe ktorých bol ušitý tento vojenský kabát, priatelia. V lani som bol vystavený kritike, že vojenský plášť bol šitý na mňa. Áno, bol, som sa do ňoho obchal, aj som si ho zapol, ale priatelia, ja už dávno nemám Jánošikovské miery a čo je dôležité, ja už dávno nemám 18 či 19 rokov. Ako mal Jánošik v čase, keď sa do tohto kabáta obchal a keď v ňom bojoval v cisárskej armáde ako Labanc. Ten vaňajší plášť, aby ste si žili pamäť, bol plášť, ktorý sa nosil na tento kabát. Kabát bol pod plášťom. My sme vani vydražili plášť a teraz prišiel rad na kabát. Keď sme si hľadali nejakú takú motiváciu, aká je bola vyvolovacia cena, sme si povedali, že ten 6. august 1706 sa celkom ľahko dá odčítať. To je vlastne 320 rokov. Dobre počítam?